Vizažistka, make-up artistka, blogerka a videoblogerka Linda Hallberry je nepochybne jednou z najznámejších make-up artistiek vo Švédsku a nielen vo Švédsku, ale aj v celom svete a moja vôbec najobľúbenejšia make-up artistka a veľmi obdivujem jej kreativitu, originalitu, nápaditosť, zručnosť, štýl, jednoducho celú jej tvorbu. Linda sa rozhodla pre povolanie vizažistky kvôli svojmu veľkému záujmu o umenie a farby. Podľa jej vlastných slov jej spočiatku svet skrášľovania vôbec nič nehovoril, keďže bola skôr chlapčenský typ a záujem o svet make-upu a vizažistiky vzišiel z jej veľkej túžby robiť niečo kreatívne spojené s prácou s ľuďmi. Začala svoju prácu prezentovať na vlastnom blogu a neskôr aj prostredníctvom videí na YouTube. Jej tvorba obsahuje veľké množstvo rôznych typov make-upov, či už ide o make-up každodenný alebo príležitostný a taktiež sa venuje aj poradenstvu ohľadom starostlivosti o pleť. Ako študentku škandinavistiky je fakt, že väčšina jej videí je vo švédštine skvelým prínosom. A teda okrem naberania inšpirácie v oblasti make-upu a vizáže verím, že aj takýmto spôsobom dokážem prispieť k zlepšeniu vlastných jazykových schopností. Je ďalšou švédskou make-up artistkou. Stať sa vizažistkou bol jej veľký sen a má za sebou viac než 10-ročnú prax. Spolupracuje s rôznymi značkami a na jej blogu okrem množstva nápadov a inšpirácií môžeme nájsť aj recenzie rôznych produktov a taktiež postrehy z rôznych udalostí a workshopov, ktorých bola súčasťou, alebo napríklad množstvo informácií